Levanduľu zostriham, ale tak asi tretinu, necelú polovicu. Určite nestriham tie zdrevnatené časti. Odkvitnuté kvety, stonky. Celkom pekne sa rozrástla na to, že na jar, keď som ju kúpila, bola taká malá. Som zvedavá, či prezimuje. U nás. Dneska je naozaj krásne počasie. Normálne je pekne teplo. Tak je to také príjemné. No. Pozrite sa. Toto sú modrice. Vidíte? A začali kvitnúť aj sirvotky. To sú tiež vďačné kvietky. Dobre. Takže mám to tak do oblúka. Takže myslím, že je to celkom dobré. A tieto levandulové odrezky môžeme použiť do vrecúšok. Veľmi dobre vonia, takže môže sa to vysušiť a môže sa použiť ako vôňa do vrecúška, ale takisto si môžete spraviť z nej čajík. Dá sa ešte využiť, nemusíte ju zahodiť. Tak vám prajem pekný deň, ahojte!